Už natáčaš? Áno. Dobrý deň. Aj Bože. Robíme taký prieskum zo školy ohľadom matematiky. Máme na vás pár otázok. Nech sa páči. Takže v prvom rade váš vek, môžete mi povedať prosím koľko máte rokov? 18. Dobre, ďakujem. A viete, čo je to pi? Viem. Tak mi odpoviete, prosím vás. No, je to Ludolfovo číslo. Áno, Ja som mal z veľmi. matematiky dvojku. Výborne. V ktorom ročníku? V prvom, keď už máte tých 18 rokov? V druhom. Dobre, dobre. A viete, aká je približná hodnota pi? 3,14 a tie ďalejšie si už nepamätám. No, To je dobré. ale určite ste ich vedeli niekedy. Určite že áno? to je, vieš, a to je Všetky. najznámejšie Ludolfovo číslo, to je najznámejšie. Áno. To A asi viete- každý vedí, Viete, kto a ako zistil relatívne presnú hodnotu pi? že by náš riaditeľ školy. Niekto taký podobný. No, Skúste keď je ešte. to Ludolfovo číslo, tak asi nejaký Ludolf. Nie, to nie je pravda. A? Viete, kto to vymyslel? Teda zistil? Zistil to Archimedes v stredoveku. No a ako? Archimedes stredoveku. To už snáď asi nikto nevie. A to už snáď asi nikto nevie, ale už sa to asi nikto ani nedozvie. A viete, ako vyzerá symbolický zápis čísla pi? Áno. Krásne. Alebo vlnovka, áno, veľmi dobre. A viete, na čo sa používa toto číslo? To si už až tak dobre nepamätám. No porozmýšľajte, je to niečo s pružnicou? Je to priemer pružnice? No, niečo také môže Alebo byť. pohomer? To je dobré, to je Niečo pohode. na výpočet obvodu aj obsahu. No vlastne takmer všetko, čo sa týka takýchto oválnych vecí. Áno, áno. Dobre, ďakujem. Ďakujem za rozhovor.